Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri rozbalovaní alebo urboxingu alebo jak sa to volá výhry, ktorú som vyhral v jednej súťaže na Facebooku. Je to vlastne dezatie, vlastne pasce alebo vlastne náhlodavce a podobne. Doručila mi to tá firma. Preto to není ani zabalené. Je to vlastne dezaterační balíček. Nejaký sprej na one. Na mravce. Ďalej tu je nejaký efekt na hmyz. Tiež na mravce. Ďalej je tu niečo na myši. Ratimor. Na myši alebo na potkanov. Ďalej je tu tiež niečo, nejaké lepidlo, či čo to je. Aj s nejakými arómami.